Takže vítam z nového videa, dneska budeme ochutnávať nejaké Max žele. Počkaj, nie tu, ale tu Max žele. Ja som si rozbalil aj Eriky, pane Bože. Počkaj, ja to tak, víš. Erik bude tento ochutnávať, Erik najprv ochutnaj a povedz na to názor a budem ja, že Erik, budeš. Havle. Co je? Takže Erik má fobii včel, že? Ochutnaj Erik. Tak, takový tady je červená. Žltá, what the fuck. Pane Bože, hej. Ja som tu bosej. Jo. Erik, jak to chutná? Hej. Také sladké, ale sladké. Ja sladké. Bo tam je cukor. Aha, takže idem ja ochutnať, Pane Bože. Dal som si tu nejakú malinu, červenú. Čo to môžem dať to? A ja to ochutnám a poviem vám na to, no Pane Bože. Som vzal tam zliako. Takže Erik. Počkaj. Je to dobré. Môžete tam aj cítiť tej maliny a žele. Tam môžete cítiť. Doporučujem vám to kupovať. Je to hady. Vad? Jaké hady? Kupujte si najviac tohle Max žele. Je tu najviac super. Počkaj, tu niečo je. Počkaj, neviem čo tam je. Sú tam akože 100. Áno, 100 gramov. 100, nie 100 gramov. Ale sú tam, toto je maliny, áno maliny, tam sú 100. A tvoje, počkaj, čo tam? 100 gramov. A to váži 100 gramov. A takže ja vás vám toto video páčilo, zanechajte like a odber, pozrite čo za na kanál poz odber. Dajte čus.